Platba za nehnuteľnosť na drevo? Na čo si dať pozor? Dnes vám prinášam dôležité tipy, ako bezpečne platiť pri kúpe alebo predaji nehnuteľnosti. A prečo by ste mali zvážiť úschovu u tretej strany? Za prvé, úschova u tretej strany je kľúčová. Pri veľkých transakciách je vždy dobre mať neutrálnu stranu, ktorá zabezpečí, že obe strany budú dodržiavať dohodnuté podmienky. Za druhé, pred začatím obchodu vždy overte totožnosť druhej strany. Sú totožní kupujúci a predávajúci. Osobný kontakt a preverovanie dokumentov je nevyhnutné. Za tretie, nezabudnite na písomnú zmluvu. Nech obsahuje všetky podrobnosti a dohodnuté podmienky obchodu. Pamätajte, že bezpečnosť je pri obchodovaní s nehnuteľnosťami kľúčová. Dúfam, že vám tieto tipy pomôžu. Plaťte